Pozeráte sa na pôvodné vybavenie našej kuchyne tu v Číne. 2 plynové horáky, žiadna rúra, mikrovlnka, rýchlovarná kanvica. Akurát v pozadí je ryžovar, ktorý sme si dokúpili, no a dnes v ňom pripravíme bábovku. Vyšľaháme žltka s cukrom, v takejto provizornej nádobe od kávy vyšľaháme bielka, pridala som múku, prášok do pečiva spojíme, no a vzniknuté cesto vylejeme do vymastenej nádoby v ryžovare. Pridala som tam aj kakao a zapneme ryžovar. Tento ryžovar má taký špeciálny program na koláče, ktorý trvá 40 minút, ale vždy ho musím použiť minimálne 2-krát, aby to bolo prepečené. No a tu už vidíte výsledok. Vyklopíme na tanier. Samozrejme nevyzerá to ako klasická bábovka, pretože nie je to v tej klasickej bábovkovej forme, ale na priereze vyzerá takto a chutí naozaj výborne. Takže dobrú chuť.